Problémom jednej samosprávy sú výtržníci, ktorí sa nevedia spratať do kože hlavne v nočných hodinách. Nie všetci si ale uvedomujú, že ich zábavky neraz sledujú pozorné oči kamerového systému. V Seredi si svoju minútu slávy užil aj 20-ročný Nikol zo Šoporne. Kamera mestskej polície v Seredi si vzala na mušku partiu mladíkov, pričom jeden z nich sa zabával vyhadzovaním odpadkových košov vo večerných hodinách na ulici Milana Rastislava Štefánika. Hliadka podozrivého zadržala a uložila mu na mieste blokovú pokutu vo výške 30 €. Jednalo sa o 20-ročného neprispôsobivého mladíka z obce Šoporňa, Nikol O. O 2 dní neskôr bolo pre zmenu veselo pred Seredským gymnáziom. Operátor kamerového systému práve na tomto mieste spozoroval partiu mladých ľudí, ktorí sa správali podozrivo, no a jeden z nich bol už pre políciu známa firma. Priniesol si zbraň, s ktorou mieril na tam odstavené autá, vyvolával rôzne bitky, roztržky medzi tam stojacimi ľuďmi. Bola privolaná hliadka mestskej polície, ktorá následne ako súčinu zavolala hliadku štátnej polície. Šetrením bolo zistené, že išlo opäť o 20-ročného Nikola O. zo Šoporne. Na základe získaných informácií narábal muž pravdepodobne s plynovou zbraňou, ktorou mieril na zaparkované autá, no neohrozoval ňou ostatné osoby. Vec preverujeme na teraz ako priestupok na úseku zbraní a streliva. V dychu mu policajti namerali po skutku 0,45 mg na liter alkoholu v dychu. Muž bol už v minulosti riešený v priestupkovom konaní za drobné výtržnosti. Zo Serede pre televíziu kraja Stanislava Janegová.